Ahojte, kamarát ma poprosil, že či by som mu nepomohol vyrobiť takéto ornamenty, ktoré pôjdu na spojedelnicu, ktorú pripravuje oncovú z dreva, a napadlo ho, že by sme skúsili skombinovať teda 3D tlač s výrobou dreva. Takže niektoré veci, ktoré mu by sa ťažšie vyrábali a dlhšie by mu trvali, tak ma teda poprosil, že či by si mu s tým pomohol. Takže toto bola jedna z vecí, ktorú som si odfotil, celú som vymodeloval a použil som na to zlatý filament PLA Silk od Bambulab a takisto aj nový materiál PLA Wood, ktorý teraz Bambulab predstavilo. Vyzerá to celkom dobre. Tu je vlastne tá jedna časť toho, takže takto nejako je toto, potom ďalšia časť vyzerá takto a nejaké veci som mu už dal a toto je ten wood materiál, vyzerá veľmi pekne. Bolo treba teda najprv materiál vysušiť, urobiť nejaké zmeny v nastaveniach, ale vyzerá to veľmi dobre. No a ďalej pre neho pripravujem, tu sa to už tlačí, také malé háčiky, ktoré pôjdu. Takisto PLA Silk. No a tuto sú potom ďalšie veci, ktoré som takisto vymodeloval. Toto bolo úplne jednoduché. No a v takomto väčšom počte 11 kusov som to vytlačil. No a tuto vlastne sú tie háčiky, ktoré sa teraz tlačia. Potom ešte tento vrch, tento ornament, ten som takisto mu vymodeloval. Ten môžete vidieť tuto, že ho mám pripravený. Tuto je potom celý tento jeden veľký ornament. A potom tuto je ešte ďalší takýto, to vám za chvíľku ukážem. To je vlastne celé toto. Neviem, či to bude dobre vidieť. Takže toto už je vytlačené, to som už zaniesol, toto sú tie ornamenty, ktoré ste pred chvíľkou videli. Tie pôjdu takto po celom obvode toho dreveného rámu, ktorý si kamarát vyrobí. Nejak takto to vyzerá asi. Takže táto vežička a toto. Je to veľmi zaujímavé a teda musím povedať, že zase som sa naučil nové veci. Takže super a ďakujem zatiaľ. Ahojte.